A sme otvorení všetkým študentom Ekonomickej univerzity, takisto ako aj externým záujemcom o štúdium. A aký študent by sa mal zaujímať o naše štúdium? A máme rôzne fakulty na Ekonomickej univerzite, je ešte viacero študijných smerov aj inde, mimo Ekonomickej univerzity. Pre koho vieme predstaviť reálne niečo zaujímavé, čo sa mu zíde v budúcom štúdiu? Pre každého, kto vo svojej budúcej profesionálnej dráhe uvažuje, že by sa mohol buď s Amerikou priamo, alebo s jej vplyvom, alebo s jej pôsobením, alebo s americkými výrobkami, s americkými produktmi, s americkým myslením, s ľuďmi zo Spojených štátov. Tak toho je dosť. Pozrite, na Slovensku je predsa niekoľko veľmi úspešných amerických firiem, je to veľmi aktívna americká obchodná komora, to znamená, istým spôsobom Slovensko už je inkorporované do tohto sveta a tých príležitostí samozrejme bude stále viac a viac. To znamená, že študenti a študentky, ktorí majú vzťah k tomu, že by sa v takej alebo onakej podobe mohli viac dozvedieť o americkej spoločnosti, o americkom biznise, o americkej politike, ale aj o niektorých nuancách amerického spôsobu života, amerického vykonávania biznisu alebo politiky, tak všetci tí tu nájdu svoje miesto.